DeLongová Trstená oslávila v tomto roku už svoj 18. ročník. O tom, že bol úspešný, nás presvedčila aj vysoká účasť recitátorov a významní hostia. Na počest spisovateľa a kňaza Rudolfa DeLonga sa uskutočnil v Trstenej 18. ročník celoštátnej súťaže v umeleckom prednese spirituálnej poézie a prózy pod názvom DeLongová Trstená. O Rudolfovi DeLongovi by sa toho dalo strašne veľa povedať. Muž a františkán v jednej osobe zažíval strašne veľké útrapy vo svojom hľadaní, vo svojom živote. Výsledný efekt je jeho poézia a próza. Nikto nemôže napísať také silné vety, ak ich neprežil. Tento rok sa odprezentovalo rekordných 80 recitátorov. Na významnom podujatí nechýbali ani osobnosti z oblasti básnickej tvorby. Svojou účasťou nás poctil aj Jan Beňo, ktorý je členom klubu nezávislých spisovateľov a na základnej škole mal potom besedu s deťmi. Koordinátorom a predsedom porôd bol Jaroslav Bros. Keďže sú propozície tak úzko orientované, recitátori sa v podstate zľaknú toho, že je to recitácia duchovnej poézie a do istej miery si ani poriadne nevedia predstaviť, čo duchovná poézia je. Napriek tomu odznelo na pódiu množstvo kvalitných recitátorov, čo potvrdila aj členka poroty, herečka Eva Žilineková. Sme sa stretli s mnohými talentmi a je zaujímavé, že práve vo vekovej kategórii tých dospievajúcich, ktorí sa vlastne dostávajú do prvých stretov so životom, sa nevyhýbajú ani práci s umeleckým slovom. Ocenenia putovali do všetkých kútov Slovenska, čo je dôkazom, že máme dobrú umeleckú základňu vo všetkých regiónoch. Pani Hájiková z Pezinka obhájila svoje prvenstvo v kategórii dospelých už po tretí rok. Teším sa vždy na DeLongovú Trstenú, ma to každý rok obohacuje takým relaxačným pocitom. Vypočujem si ostatných recitátorov. Ukázali, že ich táto kategória baví, že naozaj to robia so srdcom a že naozaj aj takýmto spôsobom sa dá šíriť kultúra nielen tu v Trstenej, ale že šíria kultúru aj vo svojich rodiskách. Organizátori pripravujú na počesť Rudolfa DeLonga ďalší ročník, ktorý sa bude konať v obvyklom júnovom termíne presne o rok.